No dobre, a čo svadobná sála? No, tak u nás na Ukrajine to určite bude lacnejšie. No dobre, bude, bude, ale nás je oveľa viac. Však ja, kým so všetkými hostiami prejdem cez hranice, tak tí vagabundi nás tak vybuzerujú, že nám u vás vychladne polievka. No dobre, tak preto, Emilko, musíme to presne naplánovať. A nesmieme zabudnúť ani na výzdobu. Čo vy stále riešite svadbu? Treba najprv vyriešiť zásnuby. Takto, mami kita prsteň. Mať od mojej mamy je prekrásne. No a okrem prstenia tak pre nevestu, aj každý rodinný príslušník dostane svoj darček. Tak. U nás je taká tradícia. Mohli by sme k tomu niečo povedať aj my dvaja? Alebo to chcete celé zorganizovať bez nás? Samozrejme, miláček, že k tomu niečo môžete povedať, ale my máme viac skúseností. Ale nechaj, Mirka, nechaj, nechaj, sú deti, dobre. Nech majú dušu na mieste. Tak dobre, máte nejaké pripomienky alebo postrehy? Mikita? Ja? No, ja teraz neviem tak narýchlo odpovedať. No, tak keď vás nič nenapadá, nechajte to na nás. My to vyriešime a čím skôr vyriešime, tým lepšie. No, ja si hlavne myslím, že by sa to nemalo po tých zásnubách naťahovať celý rok. Ale samozrejme, svadba musí byť do mesiaca po zásnubách. Hovorí Mirka, presne hovorí. A potom jedno dieťa, druhé dieťa, tretie dieťa. Tri sú optimálne. Príde živo do domu, počúvaj rodičov, dobre ti hovoria. Dobre, tak toto by sme mali vyriešené. Prsteň máme vyriešený. Máme. Poďme teraz na zoznam hostí. No, jasné, tak zoznam hostí. Z našej strany si myslím... Gratulujem. Gratulujem. Doneslo sa mi, že ste sa informovali až v Bratislave na mňa. Čo? Super. Ďakujem. Ďakujem vám z celého srdca, pretože vďaka vám zostávam v Krivom až do odvolania. Sľubujem vám, že si užijete každý jeden deň, ktorý tu musím zostať. Ona vás zabije.